Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, prečo je dôležité vypnúť indexovanie vašej stránky prehliadačmi. Áno, dobre počujete, nie zapnúť alebo nie nechať tu nič, ale prečo je dôležité vypnúť indexovanie vašej stránky. A teraz, je to dôležité pre developerské verzie webu, alebo keď verzia ešte nie je vytvorená a nie je vlastne hotová. A teraz jasný príklad vám ukážem. Tu je stránka, ktorá sa prerába, to znamená, že je na nejakej našej domene uh, ubytkodemenova.sk Na tej doméne je vytvorená subdoména. Uh, subdoména sa volá Super a je tam stránka Super ktorá sa aktuálne, aktuálne sa vlastne uh, tvorí, je rozrobená. A je veľmi dôležité, aby táto stránka mala vypnuté indexovanie. To znamená, že je tam no index, no follow. A teraz, kvôli čomu? Ukážem vám príklad. Je to kvôli tomu, ho že máme stránku, ktorá bola vytvorená. Túto stránku som našiel naozaj ako omylom, vôbec to nie je nič zámerne si pozreté. Takže je to stránka, ktorá bola vytvorená, je vytvorená pekne, je funkčná, všetko je v poriadku. Ale keď si dáte vyhľadať sepia tlač, tak nachádzajú sa tu ďalšie veci, toto je tá hlavná domena. Ale plus, okrem toho, tu vidíme ďalšie stránky, ktoré sú z developerskej verzie a sú zaindexované. To znamená, táto stránka sa reálne nachádza v indexe a pravdepodobne tam nebolo, nebolo tam vypnuté ako keby to no index no follow, alebo zapnuté, nebolo to vylúčené z vyhľadávania kvôli robotom a preto, preto bohužiaľ táto stránka normálne je ešte stále dokonca aj funkčná je zaindexovaná, čo samozrejme z pohľadu SEO nie je dobré, alebo aj z pohľadu toho, keď si vaši zákazníci hľadajú vašu stránku a nájdu nejakú developerskú verziu rozrobené. To je jedna vec. Uh, druhá vec je, keď povedzme si hľadajú kontakt na vás, tak okrem toho, že to je teda zaindexované, tak povedzme, že uh, máme tu človeka z tej stránky a ja keď si pozriem uh, človeka ako keby uh, na tej stránke, tak už ho tu, už ho tu nevidím. Majú to už pravdepodobne opravené, ale vlastne ukazovala sa stránka sepie tlače, kde nebol jeho, kde nebol jeho obrázok. A hneď si to pozrieme. To je presne o tom, že táto stránka je rozrobená a tu je nejaký placeholder. Toto nie je ten človek. Ten človek je reálne tento takže bohužiaľ je to akoby zaujímavé so zaindexované, kvôli tomu, že tam asi nebolo vypnuté indexovanie, tak v úvodzovkách, že vypnuté, proste nebolo tam ten no index nofollow, a to isté sa vlastne nachádzalo aj na developerskej stránke nový, to znamená na subdomene, kde sa tá stránka vytvárala, čo je normálne, čo je pochopiteľné, ale tá stránka mala byť vypnutá z vyhľadávania, nemala byť zaindexovaná, nemala sa vôbec zobrazovať vo vyhľadávači Google a preto je dôležité, No, toto je tu komplet všetko, všetko zaindexované, to znamená normálne, seriózne, vážne je to na kompletku zaindexované a teraz preto, keď robíte webovú stránku a tá webová stránka nie je ešte dokončená a jedno, čo sa nachádza na vašej doméne, alebo je to nejaké developerské doméne, alebo je to na, na subdoméne je to úplne, absolútne jedno vždy treba v tom nastavení dať vypnúť to indexovanie zafajknúť tam, že vypnúť a v tom momente, ako keby tá stránka sa vám nebude indexovať a zamedzíte tomu, že keď si niekto napíše váš brand, tak nájde stránku, ktorá je nefunkčná, nerelevantná, so zlými obrázkami, so zlými textami, s nejakým Oren, y a podobne. A presne preto to treba vypnúť. Ale pozor, nezabúdajte to potom zapnúť, to znamená tú fajku dať preč odtiaľ. Keď tú webovú stránku dokončíte, tak samozrejme to musíte zapnúť. Zapnúť zmysel, že tú fajku dajú preč, aby tá stránka vôbec mala šancu sa indexovať. Pokiaľ, pokiaľ to nespravíte, tak bohužiaľ tá stránka sa indexovať uh, nebude. A toto je tiež bežný problém, že to teda je problém jedná, ľudia to odtiaľ nevypnú, keď robia stránku, teda nedajú tam tú fajku, že vypnúť to indexovanie, aby tam tie roboty nechodili. A druhá, druhý problém, keď, uh, keď Tú stránku dokončia a presunú, tak niektorí to zabudnú dať preč a tým pádom tá stránka sa vôbec neindexuje. Takže kvôli tomu je dôležité, keď stránku prerábate, robíte, migrujete, dávate ju na developerskú doménu, je tam lorenypsun, tak odfajknúť v admine, nastavenia, čítanie, odfajknúť, vypnúť indexovanie vašej stránky vyhľadávačmi. A to znamená, že roboty alebo Google si tú stránku teda nebude, nebude všímať, pokiaľ naozaj nebude dokončená a pokiaľ ju máte dokončenú, tak túto fajku dáte preč, musí tu byť bez fajky toto nastavenie a dáte uložiť a všetko je absolútne v poriadku. Takže veľmi jednoduché, nezabúdať na to, je to veľmi dôležitá vec z pohľadu SEO. A vidíme sa pri ďalších videách.